Viete kde? Ideme hrať Buga Buga s mojím kamarátom. A ideme sa snažiť úplne získať čo najlepšie veci. Možno z tohto bude séria, neviem, ale možno... Samo? No. Ty si potom vyrob tým play a sprav tým nejaký. Kamo, ja mám totálne dobré veci náhodou. Dal som ti. OK. Dobre, a potom musíš položiť tamto, vieš, tú blbovinu. Aby som ťa našiel, že kde si, lebo ja neviem, kde si. Bro, ja vidím nejakého typka, ako ho zabíjajú. A počkaj, my sme červení a ja vidím asi červené. Nie, to sú nejakí modrí. Oni umlátili nejakého typečka. Nejakého slabúčkého typečka. Ja si vykraftím loď. A idem za nimi, že vy nubovia, vy neviete fajtiť, alebo čo? Tu je strašne dobrý typek. Nehaj ma, typek, nehaj ma. Padni, typek. On má strašne dobré veci. Budem dosť ostrov, takže počkaj. OK. Lenže tu je strašne veľa dobrých typkov. A ja nechcem, aby som zomrel, takže ja utekám preč, lebo sú fakt dobrí typci. To je vidno úplne, oni majú strašne dobré veci. Tu niečo je na zemi, aj to je vajíčko, to nepotrebujem. To mi je na nič. Ja si túto vyťažím nejaký. Takto. Toto vypnem na rádio. Rádio, ja mám rádio, ja som úplne zabudol. Keď nájdeš nejaký, tak povedz. Keď nájdeš nejaký... Ja som našiel takého typka, čo chce byť s nami v týme. Hej? Je s nami. Má veľké veci. Má fakt dobré veci? Má dobré veci? Veľké veci to sa dá, má taký istý bačok, ako mám ja. A zelené veci. OK. Ináč... Urobím toto. Áno, urob, lebo ja neviem vôbec, kde to je. Ale keď spravíš, tak povedz, aby som... vidím, idem tam. Sigma, skibidi, sigma, skibidi. Skibidi, skibiďak. Ja len musím nájsť niečo a hneď pôjdem za tebou, len chvíľinku. Dobre? No, ne, ja nemám 2 irony. Bro. Kebyže mám... Že čo? Ja mám jeden skill. To mi je na nič. Možno aj tebe podľa mňa, lebo na čo nám to je ten styl? Vôbec neviem, čo to je ani. Jedna vec a podľa mňa nám to je na nič. Aj keď neviem, čo to je. Aj tak to je blbosť. Ja ťa nepočujem. Počkaj chvíľku, lebo ja niečo musím spraviť. Dobre, a teraz... A strihnem vám to, keď tam budem. No, už som tu, práve teraz som tu, som sem prišiel a tento modrý typek je s nami. Lebo tu je modrý typeček, to bolo. A kde si ty? Idem za tebou. Ja som hneď pri tom. Vidím ťa,
idem. Kde? Skáč vo vode. Jaj, a ja skačem. Sigma. Vidíte ho? Tamto je on, to si ty. Yes. Vidím ťa. Odkiaľ máš takéto veci? Ja chcem také. No to od vtedy, pamätáš? No tak ja som sa vtedy líbol. Ja som si spomenul, že ja som sa vtedy vlastne líbol a prežil som. Ale mal som strašne málo životov vtedy. Pamätáš? Ale máš nejaké veci pre mňa? Mám 2 goldy, raw goldy, krystál hanky ináč. Lebo ja môžem robiť z kryštálu veci. Ale, no, pozri, tu máš, ti vyhodím, len to nejde vyhodiť. Tu máš. Či to už máš, že? Podľa mňa to už máš. Počkaj, ja sa pozriem, že čo tu môžem také vyrobiť, čo by som ti tak vyrobil. Nechceš náhodou lepší luk? Ale ne, na čo? Ja spravím asi... Toho nášho? Na čo? Vieš, že ho zabijeme, zoberme si toto klacok do ruky, potom ja kýknem z týmu a budeme ho zabíjať. A ja mám ináč ten kryštálový tú paličku, takže ono to uberá strašne veľa, takže toho zabijeme za chvíľku. Nechceš mi ho tiež urobiť aj rýchlejšie? Čo? Či mi nechceš urobiť tú kryštálovú paličku, aby to bolo rýchle? Nemám na to. Ja na to nemám kryštále. Ja nemám na to kryštále. Musíme nájsť, keď tak. OK. Len počkaj tam na mňa. Čakaj. Ja to počkám na teba. Tam hore, ale on je tuto? On na čo si robí vlastnú bejsku? Bro, tam nejde vyliesť. Ako si tam vyliezol? Som tu. Aj on má ironové veci, tak to bude easy. Lebo ja mám lepšie veci. Je mŕtvý. Máme 1 000 000 goldov. 2 kryštále, tie si zoberem a spravím ti niečo z toho. A spravím ti aj z goldov niečo, OK? Keď sa vôbec dá niečo robiť z goldov, ja si myslím, že nie, ale to je jedno. Tu je ďalší kryštál, tu je ďalší gold a toto si kľudne zoberiem, aké ty nechceš. A idem ti teda niečo spraviť. No. Crystal stick, chceš? Áno. A Firehide a Adurite potrebujeme, aby som mal o dosť lepšie veci. Tu máš? Som ti položil. Počkaj, ja mám v inventári, že 12 emeraldov, 7 magnetitov, potom, čo také ešte? Andesity? Počkaj, andezit? Andezit len magnetit. Ja, tak to mi je na nič. Bed table, big, tox, Ale ty máš docela dobré veci už. Ja som si teraz pravde vypovedal. Mhm. Napríklad toto. Počkaj, jak sa to dohaduje. A vieš, ako bojuješ? No tak to druhé u teba. Že ako keď v Minecrafte ideš pokladať bloky. Ja počkaj, idem ti niečo vyhľadiť. Toto.
To sú kryštále, tak to sa mi vyplatí. Dík. Mám tam 3. No to mám. To naši vec. Len tu po toto zničiť, to je nejaké gold. Ale na to potrebujem asi krumpáč. Kamo, on mal nejaký dobrý krumpáč, ja to neviem zničiť. Na to potrebujem... Máš aký krumpáč? Ja mám iba kamenný a potrebujem ironový, aby som to mohol ničiť. Ja mám. Máš irony, tak mi môžeš vyhodiť, keď chceš. Ja už nemám. Ja už som si vytvoril toto. Lebo 2 irony, 1 iron mi... No to si dá Môžeme si ísť spraviť, ale 1 iron, lebo ja mám ten 1 iron, ale nevypečený. Ale to nejdem niečo za ironom. Ne? Tak na tom on mal nejaký veľmi dobrý. Tak poďme si vytvoriť, po nás niekto strieľa? To je ten modrý, on sa nevie ani trafiť. Hen, kúkaj, ja budem stáť a netrafí sa. Bro. Kamo, ty to máš ešte stále? Poďme ku nám domov a ja tam spravím nejakú bejsu, poď. Lebo ja môžem robiť aj kamenné veci. Že kamenné domčeky a tak. On ma skoro trafil, ale netrafil. Lebo... Čo? Kamo, on je úplne krivý. Jaj, ale on nám nič nerobí. Kamo, zemri, ale ja tam, no ne, on je noob. On je noobák, takže to načo, ty ho nehaj, lebo on je noob, on nebere vôbec. Kamo, ja mám nápad, ja nám spravím úplne totálne dobrý, poď sem, kde si? Ako moc niekto sa zrkadlovka? Toto dám semkaj. Tak, je to tu. Tuto môžeme ísť dnu. Ja tam dám, ja tuto ešte niečo spravím. Potom to dám toto dám sem. Toto dám semkaj. OK, 3 banner. Yes, to je to, čo potrebujem. Toto dám semkaj. Toto dám... Ice čoho? 18. Iba 18, ja viac nemám. Takže... Ty to chceš? Tuto ti to dám. Tu máš to ešte. Kámo, lebo kebyže máš ice cube, 5 ice cubov mi daj. Fakt, kámo, ver mi. Alebo 8 ice, ale ne, 5 ice cubov, fakt, to ver mi. Iba 5. Raz, 2, 3, 4, 5. Fahrenheit pound. A ešte... Nemáš také, že adurite sa to volá. Nemáš také? Blood fluid. A nie. Blood fluid. 6 ice cubov a 3 adurite. 2 adurite. Lebo ja potrebujem asi tak adurite, alebo si spravím toto. No tak ja si to spravím, to je dosť dobre. Kamo, vidíš to? Ja mám vrecko naviac. A ešte k tomu vieš aké? Ja mám... No to je jedno proste, ja mám Fahrenheit pound. Do toho si môžem niečo dávať. No, tak ja
Neviem, ty chceš čo najviac ice cubov, aby si takto spravil okolo? Asi hej, že? Len správ tu niekde aj dvere. Lebo ja idem teraz túto spraviť prístav. Kamo, práve tam. Ja idem túto spraviť prístav na lode. To je jedno. Je to tam. Aha, kúkaj, tu takto pôjdeš. A teraz tuto dám toto. Longboat. A ešte potrebujem stone wool. Poskladať hradbu až ku tomu prístavu. Až ku tomu prístavu? Ja mi to pekne skurveť. Tak na čo to? Čo? Tu sa dal dostať ľahko, pozri, tu je diera. To si nikto nevšimne, oni sú slepí všetci. Ani minule si to nevšimli. Aj minule sme to tak mali a neprešiel tam nikto. Nikto. Si to nevšimli. Takto, OK. A ešte toto dám. Ešte toto potiahnem trošku. Sem. A toto tiež sem. Aj. Né! Posledná stena a nemám na to. Že by som tam dal wood fence? Né. Ja real nemám na poslednú stenu. Ja musím spraviť proste drevenú. Ja aj ty si ideš spraviť tamto. OK, tak choď spraviť teda, keď chceš. Počkej, toto má pevnú loď. Túto stenu zničil, lebo túto stenu si dal zle. Nedal. Dal. Veď si dostane toto loď preč. Chceš vidieť, že ako ju dostaneme preč? Easy. Poďme bežať. Čo tu som? Ale bro, mne to nejde vyčiť dobre. Tak nič, tam je strašne pomaly. Tak to ničím.
Už to hráme 20 minút, real. No... No... Ja by som to spravil, že kúkaj teraz na toto, ja som najlepší profik v tejto hre už normálne. Kebyže nehráš so mnou túto hru, tak nevieš, čo máš robiť. Beď so mňa. Umni stadiel. Choď preč. Toto dám sem a teraz kúkaj hen. Na ten môj trik. Toto zoberem. Otočím to. A dám to sem. A môžeme takto vypekať túto úplne milión vecí. Lebo túto to takto nahádžeš a môžeš to mať všade, lebo sa ti to nerozsype úplne všade. Lebo minule sme to tak mali problém, že sme tam nahádzali milión. Presne takto som to myslel, že by sme to tu nahádzali a už by to bolo úplne všade porozadzované. A ja tam dám svoje veci. Apple. Cookie meat, steel mix, real iron. Ja tam dám aj raw iron a steel mix, takže to mi nehaj, ok? Pre mňa. Ten raw iron a steel mix. 16 ich bolo moje. Raz mám 10, 11, 12, 13, 14, ok. Ale tieto 3 mi tu nehaj. You are starving, niekto po nás ide. Ale you are starving, takže niekto nás musel aspoň buchnúť, asi nechtiac. Alebo to bol tento oný slon, alebo čo to je? Lebo aj tí sloni vedia útočiť, len tak na hocičo. No tak to bol asi ten slon. Alebo čo to je? Nikto tu není, takže... Ja som urobil tuto v dome, pozri, tuto v dome je 1 česta. Budem robiť tuto veľa vonku. OK. Tu mám iron, reef iron, raw iron. You are starving zase? To si nebol ty? Proste po nás niekto určite ide. On nám niekto zobral loď? Tuto dám mace a iron axe. Ona tu není naša loď, vieš o tom? Ona sa despawnula, bro. To nebola tvoja loď? No to bola moja loď. Ona stojí strašne veľa, že long niečo. Ona je strašne drahá, tá loď. Ja ho urobím zasa. Ale kamo to sa despawne? Ako mne. Ja mám nápad. Podľa mňa mal steel pickaxe. Ten týpek to podľa mňa ťažil steel pickaxeom a preto mu to išlo, lebo ja mám steel pickaxe. Takže môžeme to ísť vyskúšať ťažiť, keď chceš. A čo tu všetko dávaš? Tam nič není. Tuto je... A tuto je milión mesa.
Tam dávaš 1 000 000 dreva. A tu bude 1 000 000 kameňa, že? Kameň už nemám, ja mám iba 4 kamene. No tak to tam kľudne daj. Ja by som spravil ešte jedno na nejaké goldy a tak. Ale na čo? Ale môžeš spraviť, keď chceš. Bro! Ale nehaj to tak, to bude viac nápadné. Že ten týpek to aspoň... Nehaj to tak. Ja by som... Už ma to hneva. Kto nám to tu ničí? Haló? Zase Jugar Stedwing proste. Len tak. No tak idem tam dať svoje cennosti. Raw goldy. Normálne goldy. Potom tam dám cookies fish. Čo? Je tu typek? Je tu typek. Ale kamo, on nám nič nespraví, to je nubak. Poď za mňou. Ale ty zostaň obmenovať bejslo, ja idem pre magnety potom. Vieš, čo padlo z neba. Ale ja som chcel ísť vyťažiť ten god, tú helmu. Tak kamo, ja tam pôjdem. No, vyťažiť rýchle tú helmu. A z nej padajú strašne dobré veci, takže to sa vyplatí. Lebo to ide steel pickaxeom. Steel pickaxeom to ide. Podľa mňa. Malo by to ísť. Moje healy, ja zomrem. Bro, ja som nejedol. Aj ty sa pozri, že či ješ, lebo ja som skoro zomrel. Kvôli tomu, že som nejedol. Ja mám veľa. Kamo, ja som skoro zomrel. Ale žijem, ja mám strašne málo životov. Takže mňa tu uvidí nejaký typek a som mŕtvy. No však ja sa healujem, ja som sa najedol totálne teraz a healujem sa. Idem to ťažiť. Ťažím to. A docela rýchlo, ale má to strašne veľa životov to má. Vystý god. Vedhlý god. Som zvedavý, čo z toho vypadne, lebo z toho by malo, vieš čo vypadnúť? Z toho vieš, čo má vypadnúť? To svietiajúce, vieš? Ten armor, z toho si môžeš spraviť z toho to svietiaci armor, vieš? Ten zlatý. Ty už na to najedla ten svietiaci? Ešte nie, ale hodí sa to do budúcnosti, ne? Má to ešte 500 životov, takže to za chvíľku zničím. Ja pôjdem dnu do toho, lebo do toho ide ísť, aby ťa nikto nevidel. Radšej do toho pôjdem. Kam počúvajte tie kliky. Ojoj, tu je nejaký typek. Ja je to zdý. Dobre, ja som ťa zlákol, lebo ja mám málo životov. Ešte stále docela. Kam počúvaj. Ale ty to ničiť nemôžeš. Lebo ja to môžem ničiť, lebo mám ten steel oný. Krumpač. A mne to ide po cignom, mne to ide po jedlom. Kam po jednom by si to ničil 1 000 000 rokov. Tak ja ti trošku takto... Uj! Yes, je to ono, kamo, z toho vypadli aj XPčka. To mi nehaj, keď chceš, aby sme boli totálne silní. Tak mi môžeš nehať. To sa nenechaj, lebo ja chcem... To sú raw goldy. Tak to je na nič docela. Že? Pozor, lebo pôjdu po tebe, bež von. Raw goldy nám sú na nič. Neviem, na čo nám sú tu. Možno ten svietiaci armor sa robí z tých goldov. Ne? To je tiež možné, ale goldov máme 1 000 000 teraz. 21.
poďme domov. Ja už by som išiel hrať asi inú hru. Tam je nejaký slimak. Obroviský. Ináč vedel si na tom, že keď budeš mať nejaké sedadlo, tak si môžeš spraviť proste, tak môžeš jazdiť na hocičom. Ale ja si myslím, že na ten svietiaci armor potrebujem level 9, no na to potrebujem level 100 a viac, aby som si mohol spraviť ten one. Áno, to sa volá, že God X, God a také God veci. Tam tak na to nemám ani za nič. Na to nemám vôbec. Poď dnu. Level 70, aby si mohol urobiť niečo z magnetitu. Magnetitu? OK, tak to vlastne áno, magnetit je ten fialový, že? Áno, a práve ten. Ja vlastne áno, ja som ti hovoril, že magnetit nestrať, lebo ja keď budem mať 7, a preto som chcel, aby som to aj nehal. Ja môžem aj robiť, keď budem mať level 5 krystál veci. A 70 magnetit veci. A koľko máš magnetitu? Magnetitu mám... Pozrel? 7 magnetitu, ale ten reál magnetit. Takže 8, ale to si spravíš docela dobre veci náhodou. To nemusíš doplňať, keď nič nejdeš vypekať. Ideš niečo vypekať? Hen, ja mám toto. Hen, kúkaj, takto. To je ten magnetit. Come on! Ten magnetit je strašne dobrý. My si musíme z toho magnetitu hlavne spraviť tie meče. A potom sme úplne neporaziteľní proste. A pozrie, čo máme ešte. No. To čo je Pink Diamond? Vlastne z toho Pink Diamondu sa robí ten tvoj bag. Ten tvoj backpack. Ja mám ešte emeraldy, kúkaj. A ja mám 5 emeraldov. Kamo, tebe sa to nejako nevypeká. Ty si to tam zle položil, kamo. Ty to máš všetky na toto emeraldy, keď chceš. A môžeš mi dať aj všetky magnetity? Kámo, ten magnetit si... No dobre, už sa vypeka. Zle bol položený. Čo? No, Urobíš si nový backpack? Prosím, poď mi to pomôcť zničiť. Čo chceš vymeniť? Aj toto? Mám to zničiť? To je moje, tak mi to nechaj potom. Tak ja ti to zničím, tu máš. A ako si to kúpil? Ja som úplne zabudol, že ako to kupuješ. To je zadarmo. To je zadara, vlastne áno, ja mám zadara tiež. Otváram si a toto je moje. Toto je moje vecičky. Berry. Kámo, kebyže mám nejakú za 1400 emerald chest, tak ja som, kámo. What the hell? Ja mám strašne málo goldov alebo coinov. 20 iba. Bro. Už to je vypečené za chvíľku. Ťažiť po vieš. A ja asi už za chvíľku toto sa odpojím. Dobre? Tak ja si za chvíľinku sa odpojím. Keď sa to vypeče, OK, tak sa asi odpojím. A
idem teda inú hru hrať. Takže sme u konci tohto videjka a vlastne bola to docela zábava a z tohto bude aj séria.